nádychového dýchania. Pokrčíme nohy. Pri nádychu vypučiť brucho, pri výdychu vtiahnuť brucho. Keď to zvládneme, držíme brucho vtiahnuté a pritom dýchame do bočných rebier. Ďalší cvik. Vystreté nohy. Pohybujeme prskami na nohách. Špičky hore, dole. Krúžky v členkoch. Ďalší cvik. Vtiahnuť brucho, pokrčiť nohu v kolene a vystrieť. Spočiatku posúvame chodidlo po podložke. Keď to zvládneme bez bolesti, priťahujeme koleno ku bruchu. Ďalší cvik. Vtiahnuť brucho, pokrčiť nohu v kolene, otrieť chodidlo, vytočiť koleno na bok. Vrátiť späť a vystrieť. Ďalší cvik. Vtiahnuť brucho, vystretú nohu, ťahať po posteli do strán, raz jednu nohu, potom druhú. Nevytáčame pritom špičky. Ďalší cvik. Napínanie stehien. Zatlačiť kolena do postele alebo do lokty. Pritiahnuť špičky. Vydržať 5 sekúnd a uvoľniť. Ďalší cvik. Sťahovať sedacie svaly. S výdržou tiež asi 5 sekúnd. Ďalší cvik. Zatláčať vystreté ruky do postele. Týmto cvikom posilňujeme chrbtové svaly. Stiahneme brucho, pokrčíme kolena. Dvíhať teraz špičky, raz pety. Pri tomto cviku posilňujeme lítkové
Ďalší cvik. Ruky pod hlavou. Zatlačam lakte do postele. Neprehýbame sa pri tom v drieku. Tento cvik takisto posilňuje chrbtové svaly. Posledný cvik, bránu na chrbte, ruky predpažiť a vyťahovať z ramien striedavo. Potom obidve naraz. Cviky bránu na boku, ľad na boku, spodná ruka pod hlavou, vrchná ruka opretá pred telom, nohy pokrčené, vtiahnuť brucho, dvíhať koleno, členky sú pritom spojené. Ďalší cvik. Východzia poloha ako pri prvom cviku. Vtiahnuť brucho. Vrchnú nohu pritiahnuť kolenom ku bruchu a vystrieť. Ďalší cvik. Vrchnú nohu vyspretú dvíhať. Špička smeruje nadol. Dbáme o to, aby panva neprepadávala dozadu. Cviky ľad na bruchu. Ľad na bruchu, ruky pod čelom. Pokrčiť nohu v kolene, raz jednu, raz druhú. Ďalší cvik. Ruky pod čelom. Zdvihnúť koleno od postele. A položiť na len. Ďalší cvik. Zotrieť sa na špičkách. Zdvihnúť kolena do postele. Stiahnuť sedacie svaly. Nedvíhať pri tom pánu.
pravého uhla, dvíhať predlaktia, pricezovať lopatky, ležanie a stánok. Ležíme na chrbte alebo na boku. Vankúš je podložený len pod hlavou a krkom. Posúvanie na posteli. Vtiahnuť brucho, potočiť kolená, podchytiť rukami bedrá, zobrieť sa na lakťo, posunúť trup doprava alebo doľava, otáčanie na bok, doprava, spážiť pravú ruku, vtiahnuť brucho, pokrčiť ľavé koleno, pomocou ľavej nohy a ľavej ruky pretočiť sa na bok. Otáčame sa celým telom, nerotujeme driekovú chrbticu. Otáčanie na brucho, pokračujeme spolu na boku, pokrčíme ľavú ruku, vystrieme pravú nohu, dlane môžeme dať pod čelom. Otáčanie späť na chrbát, spážime pravú ruku, ľavú ruku pokrčíme, oprieme sa o ňu, pokrčíme ľavú nohu v kolene, pomocou ruky a ľavej nohy, otáčame sa späť na bok a na chrbát. Stávanie z postele cez bok. Zľavu na boku, vtiahnuť brucho, otláčať sa najskôr vrchnou rukou, súčasne spúšťať predkolenia cez okraj postele, preniesť váhu na spodnú ruku, zoprieť sa na rukách, posunúť sa k okraju postele, tak aby sa chodidlá dotkli zeme, spriamene sa postaviť. Líhanie do postele cez bok. Zaujať pozíciu na okraji postele, zadok posunúť na postel, oprieť sa o ruky, so zohnutými nohami hľadnúť si na bok, za pomoci opretia o opačnú ruku, takže pri líhaní vpravo pomáhať si ľavou rukou. Stávanie z postele cez brucho. Zľavu na bruchu, spustiť nohu dole z postele, pomocou rúk sa zoprieť, spustenú nohu pokrčiť v kolene, prisunúť druhú nohu, rukami preručkovať k okraju postele a spriamiť sa s rovným chrbtom do stoja. Líhanie do postele cez brucho. V opačnom slede ako pri vstávaní, pokrčiť nohy, oprieť sa rukami o posteľ, pokrčiť lakte, vyložiť nohy na posteľ. Sadanie na stoličku s operadlom. Silnejšiu nohu dať pod stoličku, urobiť podrep, podoprieť sa rukami, sadnúť si na kraj stoličky s rovným chrbtom, pomocou rúk sa posunúť až k operadlu. Je potrebné podložiť driekovú chrbticu valčekom alebo pevným vankúšikom kvôli odľahčeniu a správnemu zakývaniu chrbtice.
vstávanie zo stoličky, pomocou rúk sa posunúť k okraju stoličky, silnejšiu nohu dať pod stoličku, spriamiť sa do stoja s rovným chrbtom. Pri spriamovaní môžeme podoprieť ruky o stená alebo o stôl. Cvičenie stojí, spriamený stoj, prešlapávanie ako na steperi, výkony na špičky a na pety, podrepy, dvíhanie kolien. Korekcia vybočenia chrbtice, vybočenie vpravo, oprieť sa hornou časťou trupu a pravou rukou o stenu. Plecia sú v rovnakej výške, chodidlá od steny, priložiť ľavú ruku na ľavý bok a opakovane, nenásilne pretláčať bok smerom ku stene. Opakovať 5 až 10 krát. Všetky činnosti robiť podľa možnosti s vystretým chrbtom, najmä v driekovej časti. Používanie toalety. Rozkročiť sa na nosou, využiť opierky na predlaktiach, urobiť podrep, prvé 2-3 dní si nesadať. Umývanie a čistenie zubov. Umývadlu sa dostať pomocou rozmnoženia, podrepu, môžeme sa oprieť jednou rukou o stenu, alebo využiť jednu nohu, vyložiť na stolček, ohýbať sa len v bedrových kloboch, odporúča sa len sprchovanie, nie kúpanie vo vani. Obúvanie ponožiek, v prvých dňoch najlepšie bránu na chrbte, neskôr aj v sede. Takisto obliekanie nohavíc. Obúvanie topánok, kľapu alebo na podstavci s vyloženou nohou, s rovným chrbtom, ohýbame sa na bedrových kloboch alebo využívame dlhých obuvách. Dvíhanie ľahkých predmetov cez kľap s rovným chrbtom, pri dvíhaní väčšieho predmetu využiť podrep a predmet držať čo najbližšie pri tele. Nosenie tašiek sa odporúča rozdeliť rovnomerne do oboch rúk, aby nedošlo k vybočeniu chrbtice.
zamýšľané na včasnú rehabilitáciu po operácii driekovej chrbtice. Cviky v ľahu na chrbte. Každý cvik opakujeme 5 až 10 krát, cvičíme asi 5 krát denne. Kvôli vyrovnaniu chrbtice začíname trakciou, spažiť ruky, vyťahovať od pása, pritom sa neprehýbať v drieku. Na spevnenie hlbokých brušných svalov robíme nácvik pránicového dýchania. Pokrčíme nohy. Pri nádychu vypučiť brucho, pri výdychu vtiahnuť brucho. Keď to zvládneme, držíme brucho vtiahnuté a pritom dýchame do bočných hrebienov.